Vítajte, dnes sa spolu pozrieme na niečo, čo sa volá Boskovej. Je to taká duchovná cesta, ktorá čerpa inšpiráciu od svätého Jána Boska. Tak sa poďme pozrieť, čo to vlastne je táto 62-dňová púť a prečo by to mohlo byť niečo zaujímavé práve pre dnešný, taký, dosť uponáhlaný svet. Hneď na začiatok tu máme jedno motto, ktoré, myslím si, dokonale vystihuje podstatu celej tejto cesty. Viete, urobiť ten prvý krok to je jedna vec, ale nájsť silu a možno aj radosť v tom, že vytrváme, tak v tom je to skutočné umenie. A toto je naša dnešná mapa. Pozrieme sa na to, čo Boskovej vlastne je, na akých základoch alebo pilieroch to celé stojí, ako to vyzerá v bežnom živote a samozrejme pre koho je to určené. A na konci príde také malé pozvanie. Dobre, tak poďme na to. Prvá časť. Pozrieme sa na úplný začiatok a na také tie základné črty tejto duchovnej púte. No a teraz k tej hlavnej otázke. Čo sa teda presne skrýva pod tým názvom Boskovej? V jadre je Boskovej 62-dňová duchovná cesta. Ale pozor, nejde tu o nejaký extrémny výkon. Cieľom je skôr pozvanie rásť vo svetosti. A to priamo uprostred našich bežných povinností. Je to o tom objavovať Boha v modlitbe, áno, ale aj v práci, v rodine, proste v každodennom živote. A práve v tom je tá krása. Nesnaží sa nás vytrhnúť z reality, ale učí nás ju posvecovať. A čo je naozaj zaujímavé, je jej presné načasovanie. Táto cesta má svoj pevný rámec. Začína sa prvou adventnou nedeľou, teda v čase prípravy a očakávania, a trvá presne 62 dní. A celé to vyvrcholí na sviatok svätého Jána Boska, 31. januára. Je to taká symbolická púť od prípravy až k oslave. Celá táto cesta stojí na troch naozaj pevných základoch. Sú to také tri piliere, ktoré jej dávajú štruktúru, hĺbku a aj takú zdravú rovnováhu. A tými piliermi sú spojenie s Bohom, spiritualita každodennosti a rodinný duch. Tieto tri veci sa navzájom krásne prelínajú a vlastne pomáhajú nájsť takú jednotu medzi modlitbou, životom a spoločenstvom. Poďme si ich trošku rozmeniť na drobné. Ten prvý pilier, spojenie s Bohom, je celý o hľadaní rovnováhy. Cieľom je stať sa, ako sa hovorí, aktívnym v modlitbe a kontemplatívnym v činnosti. Zabraňuje to vlastne dvom extrémom, buď aktivizmu bez duchovného základu, alebo naopak úniku zo sveta do nejakej izolovanej zbožnosti. Je to jednoducho o živote v Božej prítomnosti. Druhý pilier nás presúva priamo do reality našich dní. Spiritualita každodennosti znamená, že všetko, čo robíme, môže mať hĺbší zmysel. Práca, štúdium, vzťahy, radosti, ale áno, aj ťažkosti. To všetko sa stáva miestom, kde sa môžeme stretnúť s Bohom. A to dáva hodnotu aj tým najobyčajnejším okamihom. A tretí pilier, rodinný duch, ten sa zameriava na vzťahy, pretože, vo viere nerastieme sami. Ide o to vytvárať prostredie, ktoré pripomína domov, kde vládne otvorenosť, prijatie, radosť a povzbudenie. A to je v dnešnom takom individualistickom svete, myslím si, mimoriadne dôležité. Dobre, teória znie super, ale teraz sa poďme pozrieť, ako sa tieto pekné myšlienky pretavujú do niečoho konkrétneho, praktického. Ako teda Boskovej vyzerá v každodennom živote? Táto cesta stojí na dvoch nohách, ktoré sa perfektne doplňajú. Na jednej strane je tu osobná rovina, taký jednoduchý denný plán, ktorý dáva dňu štruktúru a rytmus. No a aby človek nezostal sám, je tu aj tá spoločná rovina. Týždenné stretnutie v malej skupinke, tzv. Stredko, a každodenná spoločná výzva. Osobný záväzok tak dostáva podporu komunity. A tu je ten kľúčový bod. Osobný denný plán. Ako vidíme, pozostáva z krátkych, ale pravidelných aktivít. Napríklad tie 4 asketické cvičenia to neznamená nič extrémne. Môžu to byť drobné sebazaprenia, ako napríklad zrieknúť sa kávy alebo vedome prejaviť trpezlivosť tam, kde by sme normálne vybuchli. Všetko sú to krátke, asi 10-minútové bloky, ktoré sa dajú v pohode začleniť aj do toho najrušnejšieho dňa. A tu sa dostávame k jednému unikátnemu prvku, role Cafasa. Pozor, to nie je líder zhora, ale je to člen stredka, ktorý na jeden týždeň preberá službu sprievodcu. A to pomenovanie je poctou blahoslavenému Jozefovi Cafasovi. A čo je na tom geniálne, je, že táto úloha rotuje. To buduje zdieľanú zodpovednosť a každý si vyskúša slúžiť ostatným. Večerný examen to je v podstate taký nástroj na pestovanie vďačnosti a pozornosti. Je to chvíľka na zastavenie sa,
poďakovanie za dary dňa, úprimné pozretie sa na svoje chyby a rozhodnutie sa pre jeden konkrétny krok do ďalšieho dňa. Učí nás to žiť vedome a premyslene, nielen sa tak nechať unášať prúdom. A toto skvele ilustruje duchovný semafor. Je to taká jednoduchá vizuálna pomôcka na sledovanie denného plánu. Zelená znamená podarilo sa, oranžová som na ceste a červená nedarilo sa. Dôležité je, že sa tu nekladie dôraz na dokonalosť, ale na samotnú cestu, na pokrok a úprimnosť. Ide o to byť verný, nie bezchybný. Častou otázkou býva, kto sa vlastne môže zapojiť. Tak sa poďme pozrieť, pre koho je táto cesta určená. Odpoveď je krásne jednoduchá. Pre všetkých. Pre mladých aj starších, mužov aj ženy, pracujúcich, študentov, dokonca aj pre rodiny. V podstate je pre každého, komu je blízky salesiansky štýl a kto cíti túžbu rásť vo viere uprostred svojich bežných povinností. A tým sa dostávame pomaly do finále. Na záver prichádza pozvanie, čo táto cesta ponúka a ako sa k nej pridať. Posolstvo je priame a jasné. Je to výzva objaviť krásu spirituality, ktorá je praktická, radostná a zameraná na každodenný život. Nie je to útek zo sveta, ale vlastne cesta k jeho premene. A tak na konci zostáva táto otázka. A je to podnet na zamyslenie pre každého z nás. Je čas začať?